Ahojte a vítajte pri ďalšom dieli zo série Učíme sa Imagine. Dnes to bude návod, ako si nakresliť rôzne geometrické útvary pomocou príkazu opakuj a príkazu uprav, takže poďme na to. Začneme s niečím jednoduchým, napríklad štvorec, takže napíšeme uprav, úvodzovky a štvorec. A štvorec spravíme pomocou príkazu opakuj, ktorý hovorí korytnačke, aby x krát vykonala nejaké príkazy, ktoré zadáme. Takže chceme, aby spravila 4 krát, keďže štvorec má 4 strany. Príkazy dopredu, 40 napríklad. A potom sa otočí o 90 stupňov doprava. Takže ako môžete vidieť, funguje to. Ešte si tu pridáme tlačidlo znova, ktoré nám bude mazať plochu. A potom si definujeme príkaz trojuholník, ktorý sa robí následovne. Zase pomocou príkazu opakuj a napíšeme, že má ísť dopredu zase 40 a vpravo 120. Vysvetlím. Kruh má 360 stupňov a trojuholník má 3 strany, čiže 360 deleno 3. A ako môžete vidieť, takto funguje trojuholník. A aby ste toho trošku viac videli, tak zmeníme hrúbku pera. Dajme 10. Dobre, super. A teraz chceme skombinovať príkaz štvorec a trojuholník, aby sme spravili dom. Takže spravíme si nový príkaz dom a do neho napíšeme, aby vykonal príkaz štvorec, ktorý sme si definovali. Pod neho napíšeme dopredu 40, pod neho vpravo o 30 stupňov a potom trojuholník. Ako vidíte, máme dom. A vysvetlím, prečo som napísal dopredu 40 a vpravo 30. Keďže napíšeme iba štvorec, tak budeme zase v pôvodnej pozícii a preto pôjdeme dopredu o 40 a budeme tu, potom vpravo o 30 a spravíme trojuholník. A to hlavne kvôli tomu, že máme rovnostranný trojuholník, ktorého vnútorné uhly sú 60 stupňov. A my sme boli, ukážem, zvierame s touto stranou 90 stupňov a posunuli sme sa o 30, aby tento zvyšok bol 60. Vysvetľujem to zložito, ale naozaj to nie je zložité. Takže ďalej chceme spraviť kružnicu. Najprv si ukážeme príkaz bod, ktorý spraví kruh okolo krojtnačky s priemerom, ktorý zadáme, čiže 200. Ale keď chceme spraviť kružnicu, tak to spravíme tak, že si zmeníme farbu na bielu. Nech farba pera biela. A spravíme menší bod. Povedzme 150. No a máme kružnicu. Ale aby sme nemuseli písať 3 veci, ale len jeden príkaz, tak si môžeme spraviť nový príkaz. Pomenujeme si ho kružnica. A do nej si napíšeme, no záleží od toho, akej farby ho chcete mať. Čiže tu nech farba pera si dáte ľubovoľnú farbu, povedzme červená v mojom prípade. Potom dáte bod ľubovoľnej veľkosti. Môže to byť aj naozaj 300 a to je jedno. Potom zmeníme zase farbu na bielu a spravíme bod s menším priemerom ako ten prvý, napríklad 150.
250. A to je v podstate všetko. Teraz napíšeme kružnica a máme kružnicu. Neskôr si ukážeme pomocou premenných, ako robiť tieto kružnice a veľa ľahšie s ľubovoľnou farbou. Takže ďalej. A poslednú vec, ktorú si dnes spravíme, bude duha. A to spravíme, najprv si ukážeme, ako sa spraví duha, bez príkazov, bez definovania príkazu duha, a potom si ho definujeme. Takže duha sa spraví tak. Dáme si farbu. Môžete používať ľubovoľné farby, ale keďže máme duhu, tak začneme s farbami duhy. Čiže červená. Spravíme bod 400. Potom si dáme farbu oranžová. Spravíme bod 350. A potom si dáme farbu žltú a spravíme bod 300 a potom zelená a dáme bod 250 a nakoniec dáme bielu farbu. Mohli by sme síce pokračovať a dať všetkých 7 farieb, ale to nie je potrebné. A spravíme, že zmeníme farbu na bielu. Dáme bod 200 a máme duhu. No ale máme tu menší problém. Tá duha má dve strany. A teraz čo spravíme? Aby sme mali len jednu časť duhy. No spravíme to, že korytnačka sa otočí o 90 stupňov. Keďže už má bielu farbu, ako sme jej nastavili, tak sa otočí o 90 stupňov. Pôjde dopredu o 400, čo je v podstate priemer tej prvej vrstvy. Potom pôjde dozadu o 800, čo je vlastne dvojnásobok tej najdlhšej vrstvy. Potom sa vráti o 400 na pôvodnú pozíciu, tam kde je teraz, a otočí sa vľavo o 90. No a stalo sa toto. Potom môžeme ísť do panelu kreslenia a zobrať si výplň, zobrať bielu farbu a spraviť toto. No máme duhu. No teraz, namiesto týchto zložitých príkazov, by sme chceli jeden príkaz, ktorý keď ho napíšeme, tak nám nakreslí duhu. Takže ako to spravíme? Začneme tým, že si predsa len nastavíme farbu na červenú. Potom spravíme bod 400. Samozrejme tieto farby sú ľubovoľné. Oranžová, potom spravíme bod 350. Potom je to žltá, bod 300 a zelená. Spravíme bod 250 a nakoniec to je biela a bod 200, tak napíšeme to čo predtým. Vpravo 90, dopredu 400, vzad 800, dopredu 400, vľavo 90. A to by bolo všetko. Teraz keď dáme znova a napíšeme duha, sa stane toto. Potom si môžeme zohrať panel kreslenia, zobrať si bielu farbu a len to takto vymazať. A to je v podstate všetko. Takže toto je pre túto epizódu všetko.